Je to normálne civilný človek? Áno. Žiadna rozprávková bytosť? Nie, je to živý človek. Je to žena? Poď ďalej, pokračuj. Herečka? Skúsiš ešte ďalej? Aj spevačka? Spevačka nie. Sme rovesničky. A plus minus. Sa poznáme? Áno. Veľmi dobre? Áno. Vie nejaké moje tajomstvo tá osoba? Vie. Oh, ale nepovedz ho, fakt? A ja už viem nie, nejaké už je. Už neskoro hovoríš, už ho viem aj. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.